V roku 1957 začal v Československu vychádzať časopis ABC mladých technikov a prírodovedcov. O jeho poslaní a obsahu výstižne hovoril nielen jeho názov, ale aj skutočnosť, že prvým vydavateľom bol Ústredný výbor Československého zväzu mládeže. Od určitého času sa súčasťou časopisu stali vystrihované papierové modely. Aj tie sa pričinili o zvýšenie záujmu o tento časopis. Z mesačníka sa stal dvojtýždenník a v roku 1989 vychádzal nákladom viac ako 300 000 kusov. Časopis mal svojich odberateľov aj v Žarnovici. A jeden z nich sa rozhodol v roku 1994 podeliť sa s verejnosťou so svojou záľubou na výstave, ktorá je predmetom dnešného nášho filmového príspevku. Až 16. marca 1994 sa v Dome detí a mládeže v Žarnovici, v dnešnom centre voľného času, uskutočnila výstava papierových modelov, ktorých autorom bol náš vtedajší spoluobčan Milan Marek. Okolo 300 vystavovaných modelov malo svoj pôvod v spomínanom časopise ABC mladých technikov a prírodovedcov a autor ich vytvoril počas 6 rokov. Nemenej zaujímavé je, že výstavu navštívilo počas 3 dní 1800 záujemcov. Navštevovali ju síce organizovane žiaci základných škôl a deti materských škôl, ale aj tak je výsledok niekoľkonásobne väčší ako súčasný záujem, či lepšie povedané súčasný nezáujem o takéto akcie. Časopis ABC na rozdiel od iných mládežníckych a detských titulov nezanikol a v Čechách vychádza dodnes pod názvom ABC časopis generácie 21. storočia. Thank you.
Bye.